Kedves nézőink, a híreink következnek. Vo štvrtok sa konalo riadne zasadanie mestského zastupiteľstva. Začalo sa kritikou, pretože poslanci dostali materiály o neskorene a správu hlavného kontrolóra na dôvažok iba pred zasadaním. Vo svojej správe primátor referoval o služobných cestách, ktoré podnikol, o pripravovanom kamerovom systéme, mestskom detskom ihrisku, úspešných projektoch, výsledkoch volie prezidenta, výstavbe sociálnych bytov a o mnohých iných informáciách. Správa o činnosti primátora je dostupná na webovskej stránke mesta. Náčelník mestskej polície František Rigo spomenul 157 prípadov, ktorých väčšinu tvorili priestupky a krádeže. Poslanci sa v prvom rade zamerali na parkovacie kapacity, prekračovanie povolenej rýchlosti, stav detských ihrísk, ale bola reč aj o rómskej zábave v priebehu týždňa, ktorej výsledkom bolo, že na druhý deň nešlo do školy viac ako 130 detí. V dotazoch občanov dostali rómske deti opäť priestor, pretože robia neporiadok na hlavnej ulici, respektíve reformovaný duchovný pastier žiadal samostatnú rubriku pre cirkvi vo vysielaní mestskej televízie. Tento návrh bol zamietnutý. Poslanci prijali minuloročné výsledky hospodárenia mestskej spoločnosti Bodvatel SRO a plán hospodárenia na rok 2009. Pri tomto bode vzišiel aj návrh na prekategorizovanie mestského hotela na penzión a hovorilo sa aj o situácii pekárne. Paraz pekárne má negatívny vplyv na budovu hotela, preto by bolo potrebné túto z objektu odstrániť. Mesto však pekárni bude hľadať náhradné priestory, pretože jej produkty sú vyhľadávané, vyzdvihli prítomní. Prijali plány podania projektov mesta a ich kofinancovanie. Bola reč aj o projekte skrášlenia mesta, ktorého horná hranica je 1 327 000 eur, to je 40 miliónov korún. Poslanci schválili zmenu projektu výstavby rodinných domov v lokalite pod kopcom 2, pretože viacerí majitelia nepredali svoje pozemky v tejto lokalite. Zmena stojí viac ako 7 000 eur, to je 215 000 korún. Podľa uverejnenia štatistického úradu presiahol počet obyvateľov v meste 10 000, preto došlo k viacerým zmenám. Zmení sa počet poslancov, z daní pribudne viac peňazí, ale zvýši sa aj základný plat primátora, zástupcu primátora a hlavného kontrolóra. To vyvolalo menšiu diskusiu, ale nakoniec boli sumy schválené. Podľa týchto si môže primátor odniesť domov mesačne 3 555 eur, to je 107 000 korún, zástupca primátora 3 049 eur, to je 92 000 korún a hlavný kontrolór 453 eur, to je 13 662 korún. Schválené boli aj výšky odmien spomínaných a o 10% zvýšili odmenu členom komisií, nie však poslancom, ktorí sú členmi komisií. Poslanci schválili, že mesto predá Čemadoku nehnuteľnosť na Hviezdoslavovej číslo 32 za sumu súdno-znaleckého posudku, ktorá je 134 000 eur, to je 4 036 884 korún. Čemadok v zápäti odovzdá mestu súčasné sídlo po jeho ohodnotení. Podľa plánov by sa do objektu Čemadoku presťahoval klub dôchodcov. Prítomní rozhodli aj o kúpe a rekonštrukcii bytu v Štose, ktorý je v správe mestského bytového družstva, ale používalo ho mesto a nákup schátralých domov na niekdajšom ostrove na uliciach Jiskrovej a Vodnej, aby aj túto časť Moldavy mohlo dať mesto do poriadku. Ďalej schválili jednorázovú dotáciu pre 7 organizácií. Zasadanie mestského zastupiteľstva sa skončilo výzvou primátora mesta, podľa ktorej do 31. mája očakávajú návrhy kandidátov na ocenenia mestom. Kassa megye,